No prosím. No áno, to som ja. Janík tu nie je tam. No už mám nová tento čip. Hej Janík, čau. No i za ním hodne stočí. No a kde sú? Však kazali, že majú prísť tu, či nie? Ty čo myslíš, že máme teba na robote? Serus. Serus. Máš to pre nás? Serus, mám to pre vás. No, dávaj. Tu máte tento čip. Soy el fuego que... Serus? No, takže, Roboj si už čip dal. Jutre budeš mať čip pre mne? No. No dobre, lenže sluchaj. Ty, jak nás ojebeš a my pôjdeme na zraz a že motor nebude ísť dobre, alebo šedá co stane. Ty znáš Karia z Trebišova. Hej, On no príde hlavu, si odreže. Jo, tak nepoznám. Gej, sa znáš, že s nama sa nedobre zahrávať. Hej. Čip, za čip bereš bars veľa penieží, za úpravu mapy a všetkoho. Známe bars dobre, ale jak nás dojebeš, Neboj sa. dobre, pripíme si na náš nový čip. Serus. A ja ho jebem. On sa tu môže je nejaký mafián, či co. A idem opatriť, ako vytoľku mi kúpil. Takže ojebol som Janíka, Roba, kúpil mi si byt a teraz sebe užívam. Keď ja budem milionár, ojebem každého, aj Janíka, aj Roba, Turinga. Máš peniazy, máš všetko. Prišla mi firma, luxurný bord, urobila všetko. Kurvy, vlast, chlebničky, to sú moje chlebničky. To je Roba a Janinka, aj Karia. Kurwa. Non entro in disco, la testa mia sopra il beat, facendo una dopolla tra e non sto parlando delle cazzo di siga che il cico lo sai, c'ho il fuoco sotto sti Ray-Ban, nuovo di zecca tipo la Taycan, ma sti rapper li scopo la... No serus, Gejza. Serus, serus. Tá, prinies mi si ten motor, co mi si sľúbil, že vyšimal. Tá, prajem si šťastných kilometrov, hej? Ďakujem. A dávaj pozor. Toto tvoje. Čau, čau. Serus.
Jaj, do písko, ja budem chodiť na motore, ja keď zapuštím po diaľnici, teľa ženy budem mať hromadu. Nasta to je? To je loď. Ale postoj, bratu. Co się stało? Ja nie wiem, że my nasi bo trebalo by na co tam i bawić. Dobra, A nie to, że ja już... Dobra, odniesiemy se jeszcze. Ja i tak mam tam drahu, tam. Dobre. No to dobry, no. Bratu. Daj. Takže stop, do Barcelony nie pójdziemy, bo nie znam ten trening dobrze. Výborně, tak musíme nazvat. A postupíme do Barcelony. Paráda. Serus. Nazad. Ideme tam po torec. Dobre, môžeme. No Gejza, jeden čip si mi predal. Vynikajúci. Robo sebe chváli, piču, normálne japonský čip na okruhu spravený, no nebezpečný. No. Znáš, že Demon Killer 5 je už pre mňa slabé. Moja E60 potrebuje aspoň minimálne 800 koní. Není problém. Vypravuj si to pre mňa. Gejza, jak si me ojebal, zasil to im, končíš. Ver tomu, končíš. Šupne to, Luka. Fajne som to ojebal, ty kochody. No počúvam ťa. Serus, tak čo, dobrý čip? Dobrý čip, však mi kokotinu predal, úplnú pičovinu. Však mi celé auto dojebal. Toto je čip. Treba ho dať dole, lebo ja neviem. Tu ti hovorím, jak mne nájde taký Japonca, čo dobre čipuje. Sám ho vyjdem. Sám ho poviem ako piči. Serus Gejza, potrebujeme čip na Mercedes. Do 5 minút ho urob a ideme tam. OK. Čau. No serus Gejza. Nazar. Čo ste potrebovali? Čip na Mercedes. Serus. Ale nastavíš nám to na otisku, že by sme vedeli. Dobre. OK. Ideme na to. Sadaj. Za 6 minút robota. Takže to bude sranda čipo z auto. Hej? No, sranda ešte len bude. Tak čo, Gejsa, povieš, tu robíte dobré čipy? Nie bojím ani nebojím sa vás. Aj? Zabijem. Dobre. С одной головы вся седина, весь пух и прах. Może tak dostaniesz? На сатана, а в глаза бела пелена. До сорта пена бела брызжет, кипит буйно голова. Да моя яма глубже рва, два надреза по 3 шва. Сочетает расправа, здесь в синей форме орава. И железные оковы, да на руки рукава. Tak čo, Gejsa, povieš, to čipuje tu tí motory? Hej, bojím ani ja idem za peníz. At the
just week. At Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Áno, najlepšie. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's Hood and Gunday. Čauku, Janík. Čo, spokojný so čipom? Jasné, teraz Honda ide po piči s tým čipom. Akože kvalitka. Oplatilo sa. OK, Jasné. to som rád. Čau.